Čaute, vítam vás pri mojom úplne historicky prvom videu na YouTube. Mám z toho strašne veľkú radosť. Už to bude nejaká doba, čo som na TikTok začala natáčať videá o korejskej skincare a má to naozaj veľký úspech. Ale hlavne mi hrozne veľa z vás dennodenne píše, či im viem poradiť, alebo im navrhnúť nejakú skincare rutinu. A keďže sami viete, že poradiť toľkým ľuďom je naozaj veľmi časovo náročné, tak som sa rozhodla si založiť takýto YouTube kanál, kde budem dávať videá smerované na korejskú skincare celkovo, ale taktiež tu môžete čakať aj napríklad vlogy z Kórey, kam sa chystám za 2 mesiace. A keďže veľa z vás vie, že pracujem aj ako poradkyňa v predaní s korejskou kozmetikou, kde sme boli taktiež riadne zaučení o profesionálnymi kozmetičkami, tak si myslím, že som ako stavaná na to, aby som vám takto mohla online radiť. Dnešná doba je úplne plná dezinformácií o všetkom, ale hlavne o skincare. Všade vás len zavádzajú, lebo chcú buď zarobiť, alebo proste nevedia, že ako sa niečo používa, kedy sa niečo používa. Takže presne na toto tu bude môj YouTube kanál, kde si budete presne vedieť nájsť rady, tipy a triky ohľadom korejskej kozmetiky. To sa rimovalo. Taktiež ale chcem povedať, že taktiež začínam točiť aj na Hero Hero, kde budem dávať svoje viac komplexné videá z praxe, čiže ako používať kozmetiku. Taktiež tam budem dávať tipy priamo na váš typ pleti, čiže naozaj takéto poradenstvo, ktoré veľa z vás potrebuje. Taktiež sa môžete tešiť na rôzne korejské kozmetické giveawaye, alebo teda aj celkovo make-up giveawaye, rôzne vlogy a taktiež nejaké triky, ktoré som sa naučila ja. Takže odkaz na moje Hero Hero budete mať buď túto, alebo v popisku. A ak sa ti toto video bude páčiť, tak určite zanechaj like, odber a do komentáru mi môžeš napísať, prečo si sa rozhodla vyskúšať korejskú kozmetiku. A teraz už poďme na video. V tomto videu sa pozrieme asi na najzákladnejšiu vec, ktorú potrebuješ pri výbere kozmetiky celkovo, a to je, aký máš typ pleti. Možno si teraz hovoríš, na čo mi to je, však proste daj mi nejaké produkty a však to bude fungovať. Teraz ti už rovno hovorím, že to tak nefunguje. Čím lepšie budeš poznať svoju pleť, tým jednoduchšie je zistiť, ako sa o ňu najlepšie a najefektívnejšie starať a taktiež ako si vybrať svoju správnu skincare rutinu. Samotný typ pleti je väčšinou určený produkovaním množstva mazu v pokožke, alebo teda odborne sa to volá sebum. No ale toto je dané geneticky a nezmeníš to. Ale samotný typ pleti sa ti môže meniť. Môže sa ti meniť napríklad ročnými obdobiami, že v zime máš suchšiu pleť, v lete máš zase masnejšiu, alebo taktiež rôznymi obdobiami životnými. Napríklad počas puberty máš pleť masnejšiu, tvorí sa ti viacej akné, máš väčšie pory, ale počas menopauzy tá pleť začína byť suchšia a suchšia. Ja osobne vám odporúčam naozaj z času na čas vymeniť tie produkty, aby naozaj tá pleť dostala to, čo potrebuje. Napríklad ja mám väčšinu roka zmiešanú pleť, ale v zime ju mám trošičku suchšiu, takže potrebujem viacej hydratačných produktov, ale zase v lete sa mi tá pleť trošičku viacej mastí, takže mi stačí napríklad len jeden hydratačný produkt, a to napríklad toner alebo sérum. No ale teraz otázka, na ktorú všetci určite čakáte. Ako mám zistiť, aký mám typ pleti? Môj najobľúbenejší a zároveň asi najosvedčenejší trik je tento. Umyj si tvár iba vlažnou čistou vodou a potom si ju jemne osúš papierovým kapesníkom. Nič iné na pleť nenanášaj, proste iba počkaj 30 minút a uvidíš, ako sa tvoja pleť bude správať. Suchá pleť bude znamenať, že tvoja pleť bude vyzerať napnuto, sucho a môžu sa tvoriť aj šupinky, zatiaľ čo masná pleť bude vyzerať lesklo. Ak by sa vám napríklad začalo lesknúť iba čelo, nos alebo brada, znamená to, že vaša pleť je zmiešaná. Ak by ste si však neboli istí, kľudne môžete použiť aj matujúce papieriky, ktoré si môžete prikladať na rôzne časti tváre a tak zistíte, koľko nadbytočného mazu tá časť tváre produkuje. Takouto kontrolou si môžete priamo zistiť, ktoré časti tváre máte masnejšie, ktoré máte suchšie a na základe toho určiť priamu skincare rutinu. No a teraz, keď vieš, aký typ pleti máš, tak sa poďme na každý jeden typ pozrieť samostatne. Masná pleť znamená, že tvoja pleť produkuje nadmerné množstvo mazu a tak tvoja pleť môže pôsobiť mastne a môže sa lesknúť. Ľudia s masnou pleťou sú taktiež náchylnejší k tvorbe akné, výrážok alebo k rozšíreným pórom. Pri masnej pleti sa všeobecne odporúča používať zložky ako AHBH kyseliny, kyselina salicylová alebo taktiež retinoidy, ktoré znižujú tvorbu mazu, ale tie určite používaj iba ak si skúsenejší. Taktiež by som do rutiny zaradila napríklad aj ľahšie hydratačné prípravky, ako sú napríklad emúzie, ktoré bývajú vhodnejšie ako nejaké hutné hydratačné krémy. Sú ľahké, pleť ti pekne hydratujú, ale zároveň ju nezaťažia. Na čo si však určite treba dávať pozor je, aby ste nepoužívali produkty, ktoré sú komedogénne. To znamená, že tie zložky v tom produkte upchávajú pory, tvoria čierne biele bodky alebo aj akné.
Komedogénne zložky zväčša bývajú napríklad minerálne oleje, silikóny alebo vosky. Ak máte však problémy s akné, ktoré sa vám nedarí zvládnuť a chceli by ste nejakú odbornú radu, určite zajdite k dermatológovi, ktorý vám určite odbornejšie poradí ako nejaká skincare rutina, ktorá možno ani nebude na ten váš typ akné vhodná. Pretože veľakrát to býva zrovna hormonálne akné, s ktorým vám kozmetika nepomôže. Normálna pleť. Takzvaná normálna pleť nevykazuje žiadne vlastnosti ostatných typov pletí, je čistá, hladká a necitlivá. Lepšie povedané, tejto pleti sedí 99% produktov. Je to proste úplne win-win situácia a môžete používať, čo vám vyhovuje. Zmiešaná pleť. Ako som už vravela, zmiešaná pleť býva typická tým, že T-zóna býva mastnejšia a líca bývajú suchšie. To znamená, že čelo, nos a brada produkujú nadmerné množstvo mazu a líca bývajú suchšie alebo normálne. Najnáročnejšia časť pri zmiešanom type pleti je si vybrať naozaj tú správnu skincare rutinu. Pretože napríklad kyselina salicylová je naozaj výborná pre T-zónu, ale líca môže až nadmerne vysušovať. Naopak, suché časti tváre môžu vyžadovať nejaký hutný hydratačný krém, zatiaľ čo T-zóna by potrebovala skôr nejakú emulziu. A ja mám zmiešaný typ pleti a naozaj verte mi, je to niekedy ťažké, takže čo vám odporúčam je, ak máte blízko Nitru alebo Banskú Bystricu, určite si zajdete na našu predajňu Kokos, kde vám osobne poradíme a zvolíme teda tú správnu skincare rutinu, budem tam buď ja, alebo moje kolegynky, ale nebojte, všetky vám poradíme veľmi dobre. No a posledným typom pleti, ktorý si dneska preberieme, je citlivá pleť. Citlivá pleť sa na rozdiel od ostatných typov pleti neurčuje podľa množstva mazu, ktoré pokožka produkuje. Ľudia s citlivou pleťou sú naozaj typicky tým, že po použití rôznych produktov ich pokožka svrbí, páli, je začervenaná alebo sa im vytvorí výrážka. Citlivá pleť môže byť taktiež dôsledkom rôznych základných dermatologických problémov, ako napríklad rosácea alebo ekzém, ale na toto určite odporúčam navštíviť dermatológa. Na tento typ pleti je naozaj tiež veľakrát ťažké určiť ten správny produkt, ale ja veľakrát odporúčam napríklad Centelu asiatiku, alebo teda pupočník azijský, alebo ceramidy, ktoré naozaj obnovujú tú kožnú bariéru a ochraňujú ju. Výborné na korejských skincare produktoch je aj to, že neobsahujú parfumáciu, čo taktiež môže vyvolávať podráždenie na pleti. Ak ste si není istý produktom, určite ho môžete vyskúšať aj takto na predlakti, či vám nevyvolá nejakú reakciu. Ak si toto video dopozeral alebo dopozerala až sem, tak ti ďakujem a teraz už vieš, aký máš typ pleti. V ďalších videách sa pozrieme na produkty, ktoré sú vhodné pre každý jeden typ pleti, ktorý sme si dnes prebrali, a taktiež aj rôzne odporúčania, používanie produktov alebo aj ako by mala vyzerať ranná a večerná skincare rutina. Toto je pre dnes všetko a vidíme sa na budúce. Čaute!